23-ročný Ed Chapman z anglického Leedsu nebol počas svojho života na žiadnom rande. Hoci skúšal šťastie aj prostredníctvom online zoznamiek, vždy dostal košom. Napokon sa rozhodol nájsť si priateľku originálnym spôsobom. Zaplatil si obrovský billboard so svojou podobizňou a textom Poď so mnou na rande. V spodnej časti bola uvedená aj jeho mailová adresa. Panic Ed dostal stovky správ a spomedzi záujemkyň si vybral 4 favoritky, s ktorými plánuje zájsť na rande a vybrať si konečne ženu svojho života. No. Ja sa pri tejto téme chcem nášmu dramaturgovi pozdravujeme, poďakovať za to, že bol ohľaduplný a pri chlánovi, ktorý počas svojho života nemal žiadne rande, zmenil taktne meno na Eda Chapmana a dal ho do Leedsu, aj keď všetci vieme, že je to Miško Satmári z Bratislavy. Ale tak keby som išiel prvý. Urobi to isté, čiže ja som len využil príležitosť. Predbehol som ho. Jakoby, keby som si mala vybrať spomedzi tých napadníka, ktorí sú na billboardoch, tak ostanem stará dievka. Nedopovedala my si ešte, mu skočila to... do reči. Ale ja som... To je všetko? Ani mne sa páči toto. Ja by... Ale vieš čo, Olga, zaujímavé je, že tento si aspoň ten billboard platil za vlastné. U nás máme takých, ktorým to platia ich sestry. Tak ja iba dodám, keďže Tomáš, teda áno, mám aj ja Tomáša, lebo ja to tu tiež akože, ja viem o Tomášovi, že podobné starosti mal aj on. A ja, vďaka Bohu, ja mám kamarátky, ktoré majú radi panicou. A Tomáš, ako sme sa dozvedeli, on aj verí v zázraky. A úžasné je to, že jeho manželke sa napriek tomu, že Tomáš je panic, narodilo krásne dieťa. No, chlapci, takto ja vás mám obidlo. Ale uvedomte si, no čo už je toto za blbosť? V 23 rokoch si hľadať ženu života? Však život je dlhý. Treba si užívať, treba to rozbehnúť poriadne. A v 80-ke treba si začať hľadať ženu života. Veď to má logiku. No tam už je malá pravdepodobnosť, že sa najbližší 20 rokov rozvediete. Hlavne si treba dávať veľký, veľký pozor pri takýchto billboardoch a zoznamkách, že čo je pravda a čo nie, lebo jeden muž sa sťažoval svojmu kamarátovi, že pozri sa na tejto apke zoznamovacej, ja som tam našiel svoju ženu. Ja som tak nasratý. A hovorím, no však ale tak, lebo, chápeš, no jak si môže dať medzi vlastnosti, že veselá kúpa, ktorá je za každú srandu, no určite. Tam iba kopa. Počúvajte, mal ten Ed rozhodne šťastie, lebo vybrať si z takého množstva stovky, sa tu píše tú pravú, to je šťastie. Ale potom som si povedala, že ak vyzeral dobre, hej, vyzeral na tom billboarde ako cukrík, tak niektoré ženy naleteli. Však aj popri našich cestách je taký cukrík jeden na billboarde. A tiež naleteli, nie? No. Ľudia sú na sladké, čo ti nevadí, že má jamky, má aj gulie. No, tie hulky idú do jamiek. Milí priatelia, končíme. Ďakujeme vám, aj vám, milí televízni diváci. Teraz to tými mojimi dvoma ovejme idú, tým končíme reláciu. S tvojimi končíme. Ďakujeme vám za pozornosť. Prajeme vám, teda ja vám prajem v mene nás všetkých pekné veľkonočné sviatky, pohodové, slnečné a po sviatkoch budúcu stredu sa budeme opäť vidieť a počuť, tak si to užite. Zdraví.